Takže zdravím vás, vítam vás späť na tomto kanáli a určite si teraz hovoríte, že zase robím video o Neovi. Sľubujem vám, že toto bude posledné, aspoň dlhšiu dobu, ale zaručujem vám, že toto video si určite bude každý rád by si pozrel aj z tých, čo nemáte, bude rady s Neo ako spoločnosť alebo do ňoho neinvestujete, lebo tu dneska v tomto videu sa budeme rozprávať o poistkách, o službách, ktoré ponúkajú a o tej kvalite, prečo teda ja si myslím, alebo jeden z dôvodov, prečo ja si myslím, že NIO bude lepšia automobilka ako Tesla, dajme tomu, lebo tá kvalita ich služieb je na úplne inom leveli ako ostatné automobilky, podľa mňa niekedy aj budú. A budeme sa teda rozprávať o poistkách, aké služby ponúkajú a ak máte teda, ak ste majiteľ auta, alebo ak nie ste majiteľ auta, ak teda vaši rodičia tak majú auto, tak dobre viete, aké sú s autom stále problémy. Dobre vieme, že musíme chodiť na STKáčku, musíme to vybavovať, musíme tam ísť, musíme ísť po auto, za čo sa stane, musíme to ísť potom opraviť. Alebo ak teda dobre vieme, že furt sa nám to auto pokazí v tú najnevhodnejšiu dobu. Napríklad idete do roboty, ráno sa vám pokazí auto, nemáte sa tam ako dostať, po prirobote musíte volať mechanikovi, musíte teda si zabukovať termín, musíte prísť domov, zobrať to auto tam, potom vás niekto musí doviesť domov, ak to robia teda 2-3 dní, nemáte potom auto, potom zase musíte ísť po auto, čiže dobre vieme, že strašne veľké starosti sú s autom. A tu uvidíme, keď pôjdeme cez tie body, čo vlastne NIO ponúka týchto poistných službách, tak uvidíme, že v podstate, ak máte tento balíček, tak vy sa nemusíte starať o nič. O nič, máte iba auto a všetko robí NIO. Uvidíte to na tých bodoch. Ja keď som išiel cez tieto body, naozaj keď pôjdeme cez tieto body, tak ak máte teda auto, tak si to predstavujte, lebo ja keď som vlastne si písal tieto body a vlastne som si to pozeral, tak na každý jeden bod som si povedal fuck. Že to je strašné, že proste keď si uvedomíte, aké vy máte problémy s tým autom stále, alebo aspoň ja mám dosť veľké problémy, hlavne túto dobu, tak presne tieto služby, ktoré NIO ponúka, tak mi prišli proste ani nepochopiteľné. Podľa mňa není alebo nebude žiadna spoločnosť, ktorá bude ponúkať niekedy takéto služby, ako ponúka NIO. Takže choďte cez tie body, predstavujte si to, lebo si uvedomíte, že fakt tie služby sú strašne kvalitné a v podstate vy ako majiteľ auta, vy nemusíte vôbec nič robiť. Vy máte len auto, všetko za vás rieši NIO, všetko. Takže dúfam, že sa vám bude video páčiť, povedzte mi určite svoj názor na to a ešte jednu vec vám chcem povedať, že keď som toto mojej priateľke rozprával, tak mi povedala, že či nás ešte aj uložia do postele. Až taký brutálny servis, ona myslí, že v podstate NIO má a povedala mi, že to auto musíme mať. A toto určite, po tomto, čo som teraz zistil o týchto poistkách, čo som vlastne aj predtým rával, teraz som zistil, že naozaj majú tie poistky, ja som to o tom nevedel, lebo nikde to nemám ešte tak dodetálne napísané, toto som musel nájsť v jednom videu, ktoré dám link dole, takže si ho pozrite, je to majiteľ vlastne auta NIO, ktorý vlastne má tieto služby a presne rozpráva o tom jeho v podstate skúsenosti s tým a jeho vlastne nejaké tie názory, čo si on o tom myslí. Takže určite je to zaujímavé, takže ak aj nie ste teda NIO fanúšik, tak určite toto video bude dosť zaujímavé pre vás, takže bez žiadneho zdržania, poďme na to. Takže NIO vám ponúka štandardné teda tri veci, čo máte u každému jednému autu, aj keď teda si neplatíte NIO poistky. A to je doživotná záruka. Čiže máte doživotnú záruku na to auto. Čiže ak sa vám niečo stane s tým, že vy nie ste teda na vine, tak NIO vám teda buď opraví to auto, alebo teda už neviem, aké veci tam majú, určite vám nedá nové, ale určite opraví. Takže doživotnú záruku máte na jeho auto. To je ďalšia, alebo prvá z veľkých vecí, čo podľa mňa žiadna automobilka neponúka. Potom druhú vec, ktorú dostanete u každému autu, máte niečo, čo sa volá SOS Assistance. A to je v podstate gombík, ktorý je vlastne hore na hornom paneli, čo vlastne keď stlačíte ten, alebo keď sa vám stane nejaká nehoda, nemáte tam to mobil po ruke, alebo ste nevládny, malátny alebo niečo, tak v podstate stlačíte ten gombík a už neviem presne ako to funguje, on to tam nevysvetľoval, ale v podstate NIO vlastne sa postará o všetko a vlastne vám tam radí, ak sa zle cítite, tak tam má nejakého teda experta, aby vám teda povedal, čo máte robiť a teda zavolá sanitku a poviete mu, kde ste a všetko, o všetko sa v podstate postará, čiže vy len to stlačíte a všetko v podstate je za vás postarané, čiže nemusíte vytáčať ambulanciu, nemusíte rozprávať, kde ste, nemusíte rozprávať v podstate, čo sa vám stalo, nič, stlačíte to, neviem, možno to funguje tak, že NIO v podstate vie, kde ste, určite to komunikuje nejako s jeho systémom, len povie, čo sa vám stalo a hneď tam pošle v podstate záchranku, sanitku alebo niečo, čo potrebujete, takže toto dostanete ako štandard ku každému jednému autu.
Zase, čo dostanete ako štandard, je každý mesiac 8 GB dát zadarmo, čo sa týka teda Wi-Fi, čo sa týka internetových teda dát, že ste v podstate napojení na internet. Takže toto, tieto tri veci dostanete ku každému jednému autu. A potom teda NIO ponúka, ako som povedal, tie poistky. Prvá sa volá Worry Free Service 2.0 a druhá sa volá, tá drahšia, druhá lacnejšia sa volá Worry Free Insurance. Teraz si poďme prejsť tú Worry Free Service. Takže Worry Free Service 2.0 stojí $2000 ročne. A toto si myslím na tú kvalitu auta, na tú kvalitu vlastne tých produktov, tých služieb, toto vôbec nie je veľa. Ja keď som si kúpil prvýkrát auto v Anglicku, tá moja prvá poistka bola 1400 libier ročne. Takže podľa mňa toto vôbec nie je na túto kvalitu a na to auto veľa. Takže prvú vec, čo ponúkajú, je teda poistka auta, poistka tretej osoby až do $150,000 a poistka každého pasažiera, čiže ak sa vám teda stane nejaká nehoda, tak je poistená tá tretia strana do 150,000 a je poistený každý jeden pasažier, ktorý je s vami, sa mi zdá do niekoľko, do 20 alebo do 30,000. Takže to je prvá vec, ktorú ponúkajú. Druhá vec je free repairs, čiže zadarmo opravy, plus zadarmo až 6 teda lakovaní, alebo teda keď si poškrabete auto, tak až 6 krát do roka teda, ak sa vám niečo stane, otvoríte auto, poškrabete ho kľúčom, niečím, tam máte v podstate prelakovanie zadarmo 6 krát do roka. Tatiež vlastne tie opravy, ktoré vám vlastne dajú, keď vám chcú vymeniť nejakú tú časť, tak všetky tie časti sú originálne časti, nové, nedávajú vám tam nejaké tie staré, teda náhradné diely. Ďalšiu vec tu máme free maintenance, čiže v podstate údržba zadarmo do 60,000 km až 3-krát do roka, čiže každý 20,000 km si môžete dať vlastne údržbu zadarmo, pozrú vám teda brzdy, pozrú vám teda všetko, sierače, všetko v podstate, či vám všetko funguje. Ak teda niečo nefunguje, tak vám to opravia. Ďalšiu vec, po štvrté, čo máme, a toto je podľa mňa jedna z najväčších brutalít v týchto službách, je to, že keď sa vám teda pokazí auto, NIO ho zoberie do servisu a dá vám na výber, či vám dá v podstate za tú dobu, kedy vlastne opravujú to auto, tak vám dá ich auto, ktoré môžete používať, čiže EC6, ES8 alebo ES6, alebo si môžete vybrať to, že nechcete auto, ale NIO za každý 24 hodín, pokiaľ má to auto tam a opravuje ho, tak vám dá $50. Čiže v podstate, čiže vy tým, ako dlho to auto budú opravovať, tým vy dostanete viac peniazy za to. Čiže tu vidíme tú kvalitu toho, tých služieb a toho, ako si cenia tých zákazníkov. Čiže im teda, čiže môžete vlastne získať to, že to spravia rýchlo, máte to hneď, aby teda vám nemuseli platiť, alebo vám dajú teda auto, alebo teda vám dajú $50 za každých 24 hodín, ako je to auto v tej oprave. Takže podľa mňa veľké veci. Potom máme teda unlimited service pickup and deliveries, čiže to, o čom som rozprával, čiže ak sa vám teda pokazí auto, nemusíte nič robiť, zavoláte NIO-vi, oni ho prídu zobrať, dajú ho do servisu a potom vám ho teda dovezú späť, keď to auto je opravené. Čiže nemusíte nič robiť, zavoláte alebo cez aplikačku nastavíte čo, kde, ako, čo sa stalo a teda nemusíte vôbec riešiť, nemusíte vlastne bukovať žiadny automechanikov, nemusíte to ísť zavážať, nikto vás nemusí teda priviesť, nemusíte čakať dlho proste na to. Teda zavoláte NIO-vi, prídu to zobrať, dovezú vám teda auto, ak chcete, zoberú to auto, za každé 24 hodín, ako je tam, tak vám platia tých $50, ak teda si nezoberete auto od nich a dovezú vám auto potom, ako je opravené. Čiže nerobíte nič, ste doma, krásne si odpočívate a teda NIO sa stará o všetko. Potom po šieste máme unlimited tire patching, čiže stále keď dostanete teda defekt na diaľnici, hoci kde NIO tam príde, opraví vám to. Unlimited, čiže neobmedzené. Potom tu máme niečo, čo sa volá accident helper, čiže keď sa vám stane nejaká nehoda a teda a ja som toto vysvetloval napríklad priateľke, prečo je to dobré napríklad hlavne pre nás, lebo ja, ako viete, ja som šofér kamionu, chodím na dlhé cesty a ona, ak by sa napríklad jej stalo niečo, alebo teda by išla s mojim synom, stala by sa nejaká nehoda, ja by som bol teda niekde 2-3 hodiny v podstate preč od mesta alebo preč od nej, tak v podstate NIO sa postará o to, že príde za vami, postará sa o vás, ak teda máte niečo, teda vás niečo bolí alebo potrebujete ísť do nemocnice, NIO ide s vami, postará sa vám o vaše teda dieťa, všetko dovezie vás domov, že takto sa vás všetko vlastne postará. Čiže tu môžeme vidieť, ako kvalitu teda NIO ponúka. Potom tu máme 30 vouchers per year, čiže 30 poukážok za jeden rok, čo v podstate tie poukážky môžete použiť na umývačku,
teda umýváreň, umývačku riadu, umýváreň auta, môžete ich použiť teda na nejaké parkoviská, ktoré sú vyhradené, alebo parkoviská na letiskách, alebo tieto poukážky, čo je najväčší brutál pre ľudí na Slovensku, v Česku, ktorí majú radi pivo a pijú viacej, tak v podstate vy, ak ste teda máte vypité, prišli ste autom do mesta, máte vypité, nechceli ste piť, ale ste si vypili, nechcete jazdiť domov, nechcete ísť taxíkom, nechcete nechať auto tam, tak teda zavoláte NIO-vi, nenastavíte cez aplikáčku, kde ste, kde chcete ísť, a jeden voucher za 10 km v podstate prídu po vás a odšoferujú vás za autom domov. Takže ďalšia super vec. Potom tu máme no accident reimbursement, 900 NIO dolar, čiže ak nepoužijete teda, ak sa vám nestane nejaká nehoda, ak nepoužijete nejakú z týchto teda služieb, tak teda vám NIO dá 900 NIO dolárov za rok, čo 900 NIO dolárov je okolo 150 dolárov normálnych, vám teda dajú späť, ak nepoužijete teda žiadnu službu z týchto vecí. Po desiate tu máme free check-up service, čiže ako som rozprával, STKčka, čiže STKčku za vás riešia, je to zadarmo, vlastne v tomto. A teda prídu po vaše auto, spravia vám STKčku, určite sa to nevolá STKčka, ale dobre viete, čo myslím, vlastne ten celý oný proces vlastne. A teda vám dovezú auto späť, čiže je to zadarmo. A taktiež dostanete 7 GB extra internetových dát každý mesiac. Takže tu môžeme vidieť, že stojí to síce 2000 dolárov, ale máte tu toľko vecí, vlastne vy sa nemusíte starať o nič a vlastne všetko je postarané. A ja si myslím, že tá kvalita tých aut a vlastne ľudia, ktorí kupujú tie autá, dobre vieme, že tie autá sú trošku drahšie, takže týchto 2000 dolárov vôbec není až tak veľa za tú službu, ktorú ponúkajú. Čiže tu môžeme vidieť, akú službu vám NIO dáva, teda ak si kúpite jeho auto a ak si kúpite jeho poistku. Čiže toto bolo Worry Free Service 2.0, čo som povedal teda je drahšie. Potom tu máme teda Worry Free Insurance a toto stojí 900 dolárov za rok. Ja teraz napríklad platím 890 libier za rok na moje auto a v podstate tam nemám nič. Jedine poistku na auto v podstate. Čiže toto Worry Free Insurance je 900 na rok, 900 dolárov na rok a je tam teda poistka auta, poistka tretej osoby do 150 000 dolárov, ale nemáte tu teda poistku na teda pasažierov, na spolujazdcov. Po druhé tu máme teda zadarmo opravy, kde vám dajú teda originálne časti, žiadne teda náhradné časti alebo teda nejaké staré diely. A máte tu dva free paint, čiže teda dva tie lakovania, ak teda poškrabete lak, auto, tak máte dva do roka, vlastne to spravia za vás. One free maintenance a year, čiže každý rok máte údržbu zadarmo, čiže ako som povedal, brzdy, všetky tieto veci spoločne vlastne s údržbou auta. A potom tu máte, zase tu máme to, že v podstate NIO vám opravuje auto, buď vám dá teda auto, alebo vám dá teda tých 50 dolárov každý 24 hodín, ako to auto tam vlastne je a opravujú. Potom tu máme unlimited service pick up and delivery, takže taktiež, keď sa vám pokazí auto, prídu po vás, prídu po to auto, vlastne zoberú ho, dajú ho do opravy, opravia ho, prídu a vlastne doručia vám ho späť. Druhá vec je unlimited tire patching, čiže zase v podstate keď dostanete defekt, tak neobmedzenie, hoci koľko krát sa vám to stane a každý deň, keď sa budete mať defekt, tak proste prídu a vám to opravia zadarmo. Vlastne v tej cene, ale neobmedzené. Potom tu máme accident helper, zase teda ak sa vám stane nejaká nehoda, tak proste niekto z NIO, niekto vlastne z NIO zamestnancov pôjde s vami, všetko sa postará, povyplňa veci teda nejaké, teda dáme tomu v nemocnici, postará sa o to, aby ste teda, ak ste, s vami nikto nie je, alebo aj je, ale neviete, čo máte robiť, neviete, kde máte ísť, tak sa vlastne o vás postarajú. A potom tu máme 10 vouchers per year, čiže nemáme 40 či 30 poukážok, ale len 10, ktoré teda môžeme použiť na umývárky a tam je asi viacej vecí, ktoré proste na tej aplikačke máte. V tom videu, čo dám dole link, tak tam si to môžete pozrieť. A potom tu máme NIO Accident Reimbursement, čiže taktiež, ak teda nebudete mať žiadnu nehodu, nepoužijete žiadnu teda z tých vecí, ktorú vám teda tento balíček ponúka, tak máte 3000 NIO dolárov, čiže 50 dolárov vám dajú späť. Potom máte Free Check-up Service, čiže zadarmo STKčka, prídu po vaše auto, vlastne spravia ho a dovezú vám ho späť. A potom máte 7 GB dát každý mesiac extra. Plus tých, vlastne, čo máte 8, čo príde ako vlastne basic ku každému autu. Takže tu môžeme vidieť, aký teda rozdiel alebo aké iné služby, aké kvalitné služby teda NIO ponúka cez ich vlastne poistky. Takže
Preto to si ja myslím, že v podstate NIO, podľa mňa tá spoločnosť, ktorá dáva zákazníkov prvá, ktorá dáva kvalitný, teda kvalitné služby tým zákazníkov, tak tá spoločnosť podľa mňa bude v budúcnosti rásť rýchlejšie a rýchlejšie, lebo on sám povedal, že veľa, hlavne všetci si berú tieto služby, hlavne tú drahšiu, a povedali, že v podstate nikdy nezažili takú kvalitnú službu, ako ponúka NIO. A v podstate o ní sa nemusíte starať. Vy máte auto, používate ho a o ní sa nestaráte. Čiže vy platíte možno trošku extra, ako by sme platili inde. Aj keď ja som povedal, že teraz platím 900, tam by ste platili 800 libier, tam by sme vlastne platili ešte menej, alebo 900 dolárov. A o všetko sa musím starať, nemám tam, že prídu mi po auto, alebo mi dajú auto, alebo ja nemusím nič riešiť, nemusím riešiť MUT, čiže STK-čku, alebo sa mi pokazí auto, musím vybavovať, teraz čakať. Stále v podstate, keď chodím na STK-čku, tak idem to tam vlastne zaniesť. Je to asi 25 minút pešo vlastne od môjho domu. Robia to stále hodinu a pol, čiže musím prísť späť, musím to ísť vlastne potom zobrať. Niekedy to vlastne trvá dlhšie, takže tu môžete vlastne vidieť, aký život ľahší môžete mať vlastne s touto službou, ktorú vlastne NIO ponúka. Takže dúfam, že sa vám video páčilo, určite by som rád počul vaše názor, čo si o tomto myslíte, či sa vám to páči, aj keď teda do NIO neinvestujete, alebo či vám to zmenilo teda nejaký názor ohľadom tejto spoločnosti, alebo ak teda do neho investujete, tak vám to teda zlepšil názor ešte viacej, ako ste ho mali, alebo ste o tom počuli. Takže napíšte mi do komentu, rád by som to vedel. Ak sa vám video páčilo, dajte like, podporte tento kanál a vidíme sa zajtra. Dovidenia.